Mladí včelári a včelárky. Vítajte pri ďalšom videu mladého včelára. Dneska si ukážeme, ako sa označuje matka. V tomto uli už označenú matku máme, no v tomto nie, tak dneska si to ideme ukázať. Musíme ju však nájsť a keďže nie je označená, bude to ťažké. No a tak teda poďme na to. Minule sme im dávali krmítko s medocestom. Môžete sa pozrieť, že je to tu riadne vyjedené, tuto zo stredu. Vidíte, toto žlté, to je ešte medocesto. Tu zo stredu, tam už nie je nič. Už sa nám riadne dostali do medníku. To včely. Tak. Už sú tu zalezené, porozliezané. Papajú aj to liečivo. Toto si teraz odložím, tento nadstavok, keďže plodisko je v tom dolnom. Tak, je ich tu riadne. Tak, teraz som si sem priniesol 2 nadstavky, aby som si mal kde prevesovať rámiky. Lebo kebyže si tam tie rámiky nechávam, tak tá matka mi môže prejsť zase na ten, ktorý som už pozrel a tak ďalej. Takže bolo by to náročnejšie. Idem sa pozrieť hneď na prvý rámik. Nemajú nič moc. Matka tu nie je. Dám si ho sem, takto. Ďalší rámik. Tu už majú zásoby. Tu sú aj zaviečkované. Teraz ako som ich pofúkal, tak pijú, čo sa dá. Matka tu takisto nie je. To je Bčkový. Plný, zaplodovaný. Pofúkam si ich, aby sa mi tak trošku rozliezli. Tu hore majú tie zásoby, takže zase pijú. Včely sú také kľudné.
Na tomto rámiku taktiež matka nie je. Že si ho sem takto prevesím. Ďalší rámik. Tu sú vajíčka, čerstvé a malé larvičky. No, toto sú Ečka. O niekoľko minút hľadania neskôr. Máme teda tu, chytili sme ju. Aby nám vyšla von. Si ju sem ja dám do tejto. Tak, aby ten hrudník mala v tom očku. Tak. A teraz tou fixkou si. Tak, a je označená. Dobre. Teraz nezleze tuto dole. Poď, les. No, vidíte, tu takto máme. Máme ju tu. Tak, no. Takže označenú máme. Tento rok 2025 je farba modrá, preto sme ju aj označili modrou farbou. A je to preto, lebo každý rok sa tá farba mení, aby si včelár ľahšie vedel spočítať, že koľko má rokov. A vlastne je na to 5 farb, keďže matka sa dožíva zhruba 5 rokov. A je to teda biela, žltá, červená, zelená, modrá. 2025 je modrá. Idú v tomto poradí. A taká básnička, čo ma naučil môj kvázi učiteľ, alebo teda včelár, ktorý ma učil. Beda žene, čo zjedla med. B, Ž, Č, Z. M. Prvé písmená tých farieb. Vlastne B ako biela, žene, Ž ako žltá, Č ako červená, čo zjedla, Z zelená, med, M modrá. Tento rok je teda modrá a máme ju označenú, takže na budúce ju ľahšie nájdeme. A uvidíme teda, ako sa jej tu bude dariť s farbou na chrbte. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa.